Nech vás Pán požehná, dobre, ale ešte spolu prehlásime Božie slovo, postavme sa Efeským 6. kapitolu, môžete nalistovať, vďaka Pánovi, odtiaľ to spoločne prehlásime, oblečieme si tú duchovnú výzbroj vojaka Pána Ježiša Krista, aby sme mohli ako Boží bojovníci kráčať celý tento rok, v celom období a ja cítim, že je veľmi dobré stále zaoberať sa tým, aby sme prehlasovali Božie pravdy, aby boli v našich ústach, lebo Božie slovo musí byť nielen v našom srdci, ale aj v našich ústach. Amen. Haleluja. Takže to nájdi a pekne pôjdeme od 10. verša až na koniec. Dobre. Haleluja. Ostatne, moji bratia, mocnejte v Pánovi a v sile jeho vlády, oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej, lebo nie nám zápasiť s krvou a s telom, ale s kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohto veku, s duchovnými mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli odolať v ten zlý deň a vykonajúc všetko stáť. Teda stojte, majúc svoje bedrá opásané pravdou a súc oblečený v pancier spravodlivosti a majúc nohy obuté v hotovosti evanjelia pokoja a pritom pri všetkom vezmite štít viery, ktorým budete môcť uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. Vezmite aj prilbu spasenia a meč ducha, ktorým je slovo Božie, modliať sa každou modlitbou a prosbou každého času v duchu a tým cieľom dejúc s celou vytrvalosťou a prosbou za všetkých svätých. Amen. Haleluja. Vďaka Pánovi. Nech vás Boh požehná. Môžeme sa posadiť. Dobre. Je to veľmi dôležité, aby tieto vyznania Božieho slova, aby boli prítomné medzi nami, lebo Božie slovo má stvoriteľskú moc a to, čo hovorí, vie aj vypôsobiť, vie vybudovať. Rôzne požehnania sme už prehlásili od začiatku roka a veľmi je dôležité zaoberať sa aj duchovným bojom. Aj takto vnímam, že je treba veľmi počas tohto roku bude treba veľa sa zaoberať aj duchovným bojom a týmito praxou, nie len teóriou, ale aj praxou týchto vecí, lebo keďže žijeme vo svete, Biblia hovorí, že akú dráhu nasleduje svet, alebo akú dráhu bude mať svet v tom období, v ktorom žijeme, v nasledujúcom roku a v nasledujúcich obdobiach. A takisto hovorí ale Božie slovo to, že bude vidieť rozdiel na konci veku medzi tým, kto slúži Pánovi a kto mu neslúži. Teda my veríme, že Božia milosť bude s nami a že bude vidieť ten rozdiel a že máme dobré zasľúbenia Božieho slova, ale zároveň musíme vedieť, že svet bude sa kaziť a pôjde stále horšou cestou a stále viacej duch Antikrista bude pôsobiť vo svete a preto je veľmi dôležité, aby kresťania zaoberali sa aj duchovným bojom a týmito pravdami, aby mohli sme naplniť úlohy, ktoré Boh nám dal, aby sme mohli naplniť Božie povolanie a aby sme uplatnili tie zbrane a to postavenie, ktoré Boh nám dal v Ježišovi Kristovi. Teda veríme v osobný úspech a veríme v to, že Božia milosť je s nami. Zároveň musíme vedieť, že svet ale ide úplne iným smerom, stále viacej sa bude kaziť a to znamená, že kresťania musia byť veľmi silní, musíme byť bojaschopnými ľuďmi, musíme byť takými ľuďmi, ktorí vedia uplatňovať moc, vplyv, autoritu Božieho kráľovstva, vedia používať moc mena Ježíš, vedia používať Božie slovo aj ako zbraň voči nepriateľom, voči jeho skutkom, voči jeho vplyvu v tomto svete. Takže veľa sa budeme aj zaoberať aj duchovným bojom, aj všetkými tými vecami, ktoré k tomu patria. Poprosím vás, nájdite Lukáš 4. kapitolu a ďakujem Robovi, veľmi nás povzbudil. Halleluja. Ale dobre, že až na konci postu hovoril, lebo neviem, koľko by sme sa postili. Keď hovoril, ako ťažko to znášal, ale vďaka Bohu obstál a všetko to, čo bolo dôležité, prijal počas týchto dní. A verím, že aj viacerí už ste prijali niečo dobré počas týchto dní, počas postu. Je to veľmi dôležitá súčasť kresťanského života
A ja osobne takto chápem, post má viacero cieľov a hlavne tie dlhotrvajúce pôsty, v Biblii takto vyzerá, že tie dlhotrvajúce pôsty skorej majú cieľ stretnutia s Bohom a hľadanie Boha. Pôsty, ako mal aj Mojžiš, keď sa 40 dní postiel na Sinaji, alebo pán Ježiš, keď na púšti 40 dní sa postiel. A Biblia ale hovorí, že pôst je aj ako zbraň. A v Biblii veľakrát vidíme, že napríklad trojdňový pôst, hovorí Božie slovo, že veľakrát prišla absolútna zmena v rôznych oblastiach, v rôznych situáciách, nastal obrovský zvrat na základe modlitby a pôstu, teda... Osobne verím tomu, že nie len na začiatku roka, aj som prijal takú výzvu, ale počas celého roka je dobré, aby sme praktikovali pôst, nie celoročný, samozrejme, to by sme dlho nevydržali, ale lebo je dôležité vytrvať až do konca, lebo ten, kto vytrvá do konca, bude spasený, ale priebežne, aby sme sa postili, lebo pôst je aj ako zbraň, je to nástroj voči diablovi, voči jeho kráľovstvu, voči jeho vplyvu a patrí do tej kategórie duchovného boja, patrí do tej kategórie prímumnej modlitby, keď hovoríme o pôste ako o zbrani, patrí do tej kategórie aj prímumnej modlitby a na to, aby sa uskutočnili Božie ciele tu na zemi, na to je potrebné, aby my ako kresťania, aby sme aj praktikovali pôst. Teda ja osobne som prijal obrovskú výzvu, pretože veľmi sa ma Boh aj dotkol počas týchto dní. Aj v stredu som vám vravel, každý deň niečo sa so mnou udialo, keď som sa postil. Každý deň Boh sa ma dotkol, prehovoril ku mne a niečo sa vo mne otvorilo, vyjasnilo a myslím, že veľa takých dobrých pohľadov a vnemov prišlo do môjho vnútorného človeka počas týchto dní, že bez pôstu pravdepodobne Boh by aj tak o nich ku mne hovoril, ako aj Roberto vravel, že cez pôst zase, aj bez pôstu Boh by mi to ukazoval, ale či ja by som to vedel prijať, to nie som si celkom istý, teda má obrovský vplyv a význam v kresťanskom živote, modlitba a pôst. Amen. Povedz svojmu susedovi, vďaka Bohu za pôst. Amen. A vďaka Bohu, že skončil. Za všetko ďakujte, je predsa napísané, tak aj za to, že už skončil. Halenúja. Dobre, nájdime Lukáš 4. kapitolu. Ešte niekoľko informácií by som vám rád odovzdal. Keďže skončil pôst, tak v útorok už by mal byť alfa kurz. Prvý teraz v tomto roku, prvé stretnutie alfa kurzu. Budeme pokračovať ďalej, ale je viacero takých vecí, ktoré vnímam, že je dobré, aby sme obnovili v cirkvi. Nemali sme moc, alebo nepodložili sme moc veľký dôraz na spoločné modlitevné stretnutia, odkedy sme sa sem presťahovali. Takže v pondelok budú bývať modlitby. Dobre, udržíme v pondelok modlitby. Udržíme. Tuna, mohli by sme v pondelok a pokiaľ je niekto ochotný, je dobré, aby ste dali informáciu, pokiaľ viete otvoriť svoje byty, aby tam mohli byť modlitby aj v rôznych častiach Bratislavy, pretože niektorým je veľmi ťažké sem ak cestovať a je dôležité, ale aby sme sa čo najviac modlili, aby sme to udržali, pretože bez modlitby Boh má veľmi zviazané ruky v tomto svete. Vybral nás za svojich spolupracovníkov, za svojich partnerov, za zmluvných partnerov a keď my sme verní v zmluve a služba modlitby je súčasťou tejto zmluvy, prímumná modlitba je súčasťou zmluvy, ktorú máme s Bohom. Je to naša úloha, ako aj u Abraháma to vidíme, ako Boh mu zjavil osud Sodomy a Gomory a Abrahámova prímluva veľmi dôležitú úlohu v tom zohrala, aby minimálne Lot a jeho rodina mohli byť zachránení, ale mohlo byť aj viacej ľudí, mohlo byť zachránených, mohlo byť celé mesto zachránené na základe Abrahamovej modlitby. Teda Boh hľadá takých partnerov, s ktorými môže spolupracovať a súčasťou našej zmluvy je, aby boli sme Božími partnermi. Amen. V rôznych oblastiach, v duchovnej modlitbe, v rôznych oblastiach služby, v rôznych oblastiach modlitby, vo finančnej oblasti, v rôznych oblastiach Boh nás povoláva za svojich partnerov, lebo zmluva vytvára partnerstvo. Amen. Povedz, zmluva vytvára partnerstvo.
Amen. Či už obchodné, alebo hociaké iné, ale Boh s nami uzatvoril partnerstvo na tom, že sa rozhodol zachrániť tento svet, rozhodol sa rozšíriť Božie kráľovstvo tu na zemi, rozhodol sa ho vybudovať svoje kráľovstvo v tomto svete a učinil nás partnermi vo veciach Božieho kráľovstva. Amen. Teba a mňa osobne si vyvolil, dal na nás toto sväté povolanie a našim cieľom samozrejme je večný život v nebesiach, ale musíme aj to vedieť, že to je taká pravda, s ktorou sme sa znovu zrodili, vstúpili sme do spoločenstva s Bohom, ktorá je našim najvyšším cieľom, ale tu na zemi je veľmi veľa úloh, ktoré sa vzťahujú na naše životy, preto spasenie vďaka Bohu sme prijali a teraz nasledujú už rôzne ďalšie úlohy, ktoré sa týkajú nášho života, ktoré je treba čo najlepšie uchopiť, je treba čo najlepšie ich porozumieť a mal som veľmi zvláštnu skúsenosť počas tohto týždňa vo štvrtok hore v Martine po bohoslužbe, alebo skončili sme bohoslužbu tak, že robili sme službu na konci zhromaždenia a modlili sme sa s ľuďmi, pretože bolo to počas pôstu. Pravdepodobne aj dneska budeme sa modliť na konci zhromaždenia a za rôzne oblasti, v ktorých hľadáme prelomenie, alebo ktoré sú také dôležité pre nás, pretože v pôste, alebo pretože sme sa aj postili, je dobré, aby sme tieto veci uchopili, pretože pôstom veríme, že prišla na nás viacej Božia ruka, na Pánova sláva a jedna dlhoročná kresťanka prišla za mnou s tým, že nebaví ju život, že je proste frustrovaná zo života a nie, pritom je to úspešná osoba, má úspešné podnikanie a celkom dobrý, zdravý život, má dobre fungujúcu rodinu. Na prvý pohľad nič by si nepovedal, že čo môže tomuto človeku chýbať. Nejaká oblasť nie je taká, v ktorej by prehrávala. Sú možno nejaké oblasti, v ktorých nebola vypočutá modlitba. A modlili sme sa spolu, aby kadejaké falošné bremená s nej zišli a tak ďalej. A potom, keď to skončilo, na druhý deň Pán sa ma dotkol a dal mi jedno slovo, aby som jej ho odovzdal. A síce, že ona potrebuje nájsť oblasť služby, v ktorej by sa zaviazala, v ktorej by bola prospešná pre Pána, pretože mnohokrát také stavy, keď ľudí prestane baviť život, zvlášť kresťanov, práve s tým sú spojené, že naša úloha a naše povolanie ide ďalej, ako je len spasenie. To je jedna veľká oblasť, je znovuzrodenie a prijatie večného života, ale vďaka Bohu my sme večný život už prijali a je dôležité tu na zemi, aby každý našiel takú oblasť, v ktorej Boh ho chce použiť, aby každý našiel takú oblasť, ktorú môže zasvetiť iba Pánovi, lebo preto, že sme sa znovu zrodili, stali sme sa duchovnými ľuďmi, ani kariéra nevie nasýtiť náš život, lebo kariéra je dobrou vecou a je dôležité, aby človek mal dobrú perspektívu aj kariérneho rastu a osobného rozvoja, pretože Božie slovo hovorí, aby my sme Adamovi bol daný ten príkaz, aby spravoval rajskú záhradu, aby ju rozšíril a je to súčasťou toho povolania, ktoré sa vzťahuje na náš život, ale nie je predsa zmyslom života. Je to iba jedna oblasť našej osobnosti a nášho života tu na zemi. A duchovná služba Pánovi je zase jedna ďalšia oblasť, ktorá je veľmi dôležitou. A keď niekto chce získať to vnútorné uspokojenie, chce získať to vnútorné blahoslavenstvo, vnútorné šťastie, veľmi je dôležité, aby aj v službe zaviazal sa pre Pána a pre Božie kráľovstvo, pretože chce, aby Boh ho používal aj v tomto, aby hľadali sme rozvoj, hľadali sme posun dopredu. A to som cítil, že toto je treba jej odovzdať, lebo to je posolstvo, ktoré Boh jej dal. A veľmi vnímam, keďže je začiatok roka, veľmi vnímam to, že toto je jedna z kľúčových oblastí vzťahujúcich sa na cirkev, vzťahujúcich sa na naše životy a na to obdobie, ktoré je pred nami, lebo cirkev rastie zo služby. Všetko to, čo sa deje v tomto svete, čo sa týka Božieho kráľovstva, rastie iba zo služby. Z toho, že sú veriaci, ktorí spoja svoj život s tým, že otvore dajú svoj život k dispozícii Bohu, aby ich používal. A tak, ako v iných oblastiach, aj v tomto je veľmi dôležité, aby našli sme tie zasľúbenia Božieho slova, ktoré sa vzťahujú na našu službu, aby sme budovali vieru,
mieru aj v tejto oblasti, aby nie len v oblasti osobného prospechu, aby sme budovali svoju vieru, ale takisto aj za to, aby stali sme sa úspešnými v službe, je treba budovať svoju vieru a je to zase jedna ďalšia oblasť, ktorú je treba otvoriť a verím, že veľmi veľa ľudí je na to pripravených, aby Boh ich mohol začať používať v tomto svete. Aj tu medzi nami je veľmi veľa už zrelých kresťanov, ktorí majú obrovský potenciál a verím, že Boh aj na teba dá svoju ruku. Amen. A že ťa požehná, že ťa pozdvihne, otvorí túto oblasť a keďže je začiatok roka, stále sa tým môžeme zaoberať, stále môžeme to skúmať, čo sa týka Božieho slova, aby Pán ešte viacej toto v nás otvoril, ešte lepším spôsobom toto videnie, aby v nás povstalo, aby každý našiel to miesto. A je to veľmi zaujímavé, že v službe Bohu je práve to, je vzrušujúce na službe Pánovi, že keď človek cieľene sa na to pripravuje, cieľene udržuje svoj život v spoločenstve s Bohom na to, aby Pán nás mohol používať, za aj nie veľa času Boh vie urobiť obrovské veci. A veľakrát v Biblii to môžeme vidieť, že najviac problémov nie je ani v tom, aby Boh išiel a aby konal. Najviac problémov je v tom, aby ľudia boli ochotní dať svoj život k dispozícii, aby Boh ich použil. A keď ide o to, aby Boh zasiahol, zase najviac problémov je v tom, ani nie je v tom, že koľko je treba sa modliť, aby Boh nás použil, lebo Boh je pripravený stále, ale zase najväčšie problémy sú práve v tej oblasti, že kedy konečne dovolíme Bohu, aby On spravil tie zmeny v našich životoch a tie nápravy, zmenu postojov a zmenu rôznych myšlienok a iných oblastí, aby konečne sa to mohlo začať diať. Teda vždycky najväčšia časť je na našej strane, lebo pozrite, Boh 40 rokov čakal na to, kým Mojžiš bude pripravený, aby s ním mohol hovoriť. Keď s ním hovoril, povedal s ním pomerne málo slov, niekoľko holých vied mu povedal, ktoré úplne zmenili Mojžiša, úplne zmenili svet, celý chod sveta a vôbec nebolo treba veľa slov od Boha, aby sa to udialo, ale bolo treba veľa času, aby Mojžiš bol na to pripravený, aby Boh k nemu mohol prehovoriť, aby sa to mohlo udiať, teda výzvy sú jednoznačne na našej strane. Amen. Výzvy sú na našej strane, sú tak postavené, že Boh očakáva na to, aby mohol jednať s našimi životmi, aby nás pripravil na to, aby k nám mohol hovoriť podobným spôsobom ako k Mojžišovi v rôznych oblastiach, aby nás vystrojil, aby otvorilo sa pred nami celé to povolanie, lebo skúsenosť aj osobná je taká, mnohí máme takú skúsenosť, mnohí máte tiež tú skúsenosť, že keď raz Boh k nám prehovorí, otvorí sa pred nami jeho slovo, stačí veľakrát jeden, dva verše, ktoré zasiahnu ľudské srdce, úplne taký fantastický obraz sa vytvorí pred človekom, taký fantastický pohľad na svet a na okolnosti, na tú oblasť, na ktorú sa vzťahuje Božie slovo, sa vytvorí, že ani keby hociaký fantastický maliar chcel toto namaľovať, nevedel by to tak vymyslieť, ako keď Boh sa nás dotkne, keď jeho slovo padne v pravú chvíľu na to pravé miesto, keď človek je na to pripravený. A na základe tohto sa mení a formuje tento svet, na základe toho, že Boh jedná s nami, to je princíp, na základe ktorého Boh premieňa tento svet, lebo dotkne sa nás, nás zmení a skrze nás potom prichádza táto zmena do tohto sveta. Amen. A pôstom sme tento proces nejakým spôsobom naštartovali. Skrze pôst vstúpili sme na tie miesta, aby sa to mohlo začať diať. A podľa mňa toto je akcent, ktorý je treba veľmi skúmať. Veľmi pozorne je treba pred Bohom stáť v týchto dňoch, lebo predsa ešte sme iba vybehli, ešte sme iba začali tento rok a je dobré, že získali sme Božiu pozornosť aj skrze pôst a skrze to, že sme hľadali Božiu prítomnosť, hľadali Božiu slávu.
ale ešte neskončíme v tom očakávaní na Pána, lebo podľa mňa ešte stále je veľa vecí, ktoré Pán chce vyostriť v našom srdci a v našom vnútri. Amen. Ešte stále je treba toto skúmať, stále je treba pozorovať, aj keď už, ďaká Bohu, začali sme jesť, ale tak je treba stále byť v takom otvorení voči Pánovi, stále je treba pomerne intenzívne zaoberať sa Božím slovom a treba hľadať to, aby Boh ukázal tú perspektívu, ktorá osobne vzťahuje sa na tvoj život, ktorá sa vzťahuje na tie rôzne oblasti života, lebo ja vidím, že veľa sa ma Boh dotkol počas pôstu, neviem ako vy, ale mňa veľa sa Pán dotkol, ale cítim, že ešte veľa vecí som neprijal z toho, či s čím Boh začal so mnou jednať, ešte ten proces neskončil, ten proces sa začal, naštartoval sa, ale ešte neprišiel ku koncu. Amen. Ešte stále prebieha, teda nemôže to tak byť, že prebehol post a chvíľu sme sa polepšili a teraz zase, že by sme sa vrátili tam, lebo post, aj v Biblii to môžeme vidieť, aj u Pána Ježiša, post je príprava. To nie je ešte samotný cieľ, ani nie je samotný cieľ, že sme sa postili. Post je príprava. Ani to tak nezoberme, že zapreli sme sa, dali sme heroický výkon a teraz, keď to skončilo, vďaka Bohu, dali sme to a môžeme zase odpočívať, lebo sme v poriadku, lebo sme sa vedeli postiť. Ale post, tak je treba vidieť aj v Biblii, že post to je čas prípravy. Život ešte iba začína. Amen. Post je príprava. Nič iné v Biblii nevidíš s týmto, ale post je príprava a práve preto je treba stále v tomto zostávať, lebo ak aj Boh sa ťa dotkol, tie procesy ešte iba začali, padli semienka do nášho srdca. Ak padli, možno v niekom iba začal tento proces, ešte iba Boh začal hovoriť a stále ďalej to môže pokračovať, toto obdobie, teda veľmi je treba byť otvorený na to, aby Boh sa nás dotkol. A keď hovoríme o tých modlitbách, tak tam sme začali, tak je veľmi dôležité, aby aj v modlitbe sme pokračovali, aby toto partnerstvo mohlo sa vyplniť s Bohom, aby služba a tá časť ťahujúca sa na nás, aby mohla byť naplnená. A je to obrovské požehnanie, ináč keď ľudia otvoria svoj domov na to, aby tam mohli prebiehať modlitby. Poznáte službu doktora Yonggi Cho, aj keď už teraz je starým pánom, neviem, už stále menej slúži aj tam v Yeouido, Full Gospel Church, ale on zvykol hovoriť napríklad to, že kresťania, ktorí otvoria svoje domovy na to, aby tam prebiehali modlitebné stretnutia a tie rôzne stretnutia, aby tam prebiehali, hovorí, že keď tam príde skupina kresťanov a modlí sa tam, spolu s nimi tam príde Pánove požehnanie. Lebo keď sa modlia, zostúpi Svätý Duch, zostúpi tam Božia sláva a tým príde Božie požehnanie do domu, príde Božie požehnanie do bytu, aby tam prebývala Božia sláva. Teda je na tom tiež nejaká odmena, je na tom tiež nejaká Božia sláva, lebo viacerí, keď sa zídu, tak je to o mnoho väčšie pomazanie vie zostúpiť, lebo to spoločné pomazanie začne sa prejavovať, ktoré vie byť o mnoho silnejšie a vie priniesť veľa dobrých vecí so sebou do domu. Amen. Teda, keď niekto urobí takéto rozhodnutie, tak môžeš očakávať, že Boh ťa požehná. Amen. Teda, pokiaľ chcete, Michal, môžeme poslať mail, dobre, ktorí by chceli, aby mohli tam prebiehať modlitebné skupiny. Samozrejme, v byte není dobré, aby 15-20 ľudí sa zišlo a začalo modliť tým našim spôsobom, lebo susedia by aj z kože mohli vyskočiť. Ale je treba samozrejme to prispôsobiť, ale to všetko sa dá teda dohodnúť, ale je dobré, aby čo najviacej sme sa modlili, čo najviacej, aby sme stáli za veci Božieho kráľovstva v tomto svete, aby Boh nás mohol používať. Pozrime teda Lukáš 4, môžeme tam byť a ešte musím niečo vyhlásiť. Bude konferencia, včera pastor Jardo to už oznámil, aj viacerí viete, príde ten Guillermo Prain a je to niečo veľmi dobré. Ja sa na to osobne veľmi teším, aj povzbudzujem na to veriacich, aj vás povzbudzujem, aby rozmýšľal si o tom napríklad, či dá sa niekoho zobrať so sebou alebo nie. Lebo cieľom tých stretnutí to budú prebudenecké zhromaždenia, všetky tri bude viesť tento brat. A
budú tam rôzne výzvy a bude to veľmi také niečo veľmi dobré, kde aj nás sa Boh môže dotknúť, aj novoobrátených, respektíve aj úplne nových ľudí Boh sa môže dotknúť. Je to jeden taký fenomén, tento brat už viacej ako 20 rokov jeho zbor neprestajne sa rozvíja a stále žijú v prebudení, ktoré bolo v Latinskej Amerike možno 15 rokov dozadu. Už teraz asi nie je také silné, ale jeho zbor je jeden zo skupiny zborov, kde stále toto prebieha, viac 10 tisíc ľudí patrí do tej služby a on, keďže tu bude slúžiť, bude to niečo veľmi dobré a veľmi veľa sa z toho dá prijať. Aj Biblia nás na to ináč upozorňuje, hovorí, že keď príjmeme proroka v mene proroka, dostaneme odmenu proroka. To znamená toľko, že keď človek prichádza, my nie ako brata v Kristovi ho prijímame, nie ako iba niekoho, na koho sa ideme pozrieť, ale ten človek je Boží muž. Na ňom je pánové pomazanie a je dôležité nie len ako brata v Kristovi, aby sme ho videli, ale ako pomazaného Božieho muža, na ktorom je Božia ruka, na ktorého Boh niečo položil a to, čo Boh na neho položil, my chceme prijať. Amen. A Biblia to hovorí, že proroka je treba prijať v mene proroka tak, ako Božieho muža, aby tú odmenu, to, čo Boh na neho položil, aby sme prijali. A veľakrát sa to stane, že kresťania tak vnímajú týchto Božích služobníkov, že vnímajú ich len ako bratov v Kristovi, ako nejaké rozptýlenie, že niekto iný vystúpi, ako zvyčajne sme zvyknutí, ale je treba vidieť, že keď na niekom je Božia ruka, je na ňom pánové pomazanie, je treba ho prijať tak, ako Božieho muža, ako Božieho služobníka, lebo my nie človeka chceme vidieť, ale chceme prijať to, čo Boh na neho položil. Amen. A preto je treba využiť tento čas a je to, by som vám rád vysvetlil, že keď je takáto príležitosť, je o mnoho lepšie ísť a cestovať aj na všetky tri zhromaždenia. Viem, že mnohí cestujete aj tak, ale predsa ešte aj ďalších povzbudím, keď sa dá, na všetky tri zhromaždenia chodte, všetky tri zhromaždenia bude slúžiť, aby čo najviacej z toho sme uchopili, prijali, čo nás môže zasiahnuť, čo môže s nami vykonať a aj rozmýšľajte, je ešte nejaký čas, je to zhruba o 3 týždne, 6. 7. februára, takže je nejaký čas, treba sa modliť, teraz sme sa aj postili, treba sa modliť, koho by sa dalo zobrať so sebou, lebo zhromaždenia s takýmito ľuďmi vždycky niekoho zmenia. Keď bol pastor Šándor prvýkrát v Bystrici, jedna sestra, napríklad z Martina, zobrala svojho manžela, zobrala na to zhromaždenie. On prvýkrát išiel do bohoslužby, ešte ani v Martine predtým nebol. Zobrala ho na bohoslužbu s pastorom Šándorom. On jej to nikdy nepovedal. Tam si sadol a sedel a hovorí, že niekoľko rokov dozadu ani nevedel, že tak vyzerá cirkev. Nikdy nebol v cirkvi, len ona chodila. Hovorí, že jemu sa snívalo to, čo videl a zažil na tom zhromaždení. Nikdy jej to nepovedal. Teda my nevieme, ako Boh jedná s ľuďmi a ako ich pripravuje. Možno aj on zabudol, že niečo také niekedy videl a keď tam prišiel, hovorí, že to je presne to, čo sa mi snívalo. Presne to. A Boh rôznym spôsobom jedná so životmi ľudí, rôznym spôsobom ich pripravuje, teda veľmi je treba zvážiť, koho je možné tam zobrať a je treba to zobrať tak, že je to obrovská príležitosť a každého, teda koho sa dá, treba pozvať a pretože je viacej dní ešte času, niektorí ľudia veľmi systematicky narábajú s časom, teda presne plánujú viac dopredu, aj viac týždňov, čo sa bude diať, preto je dobré čo najskôr ich osloviť, pokiaľ sa to dá. A veľa dobrých vecí, veríme, že sa tam udeje. Ináč, neviem, či som vám vravel, ten pastor, ja som počúval viac jeho kázaní v minulosti, napríklad hovoril, že keď pán mu ukázal, aby začal robiť zhromaždenia zázrakov, na prvom zhromaždení, ktoré urobil, 150 zázrakov sa udialo, takých, ktoré boli lekársky overené. Na prvom zhromaždení 150 ľudí bolo uzdravených, to je celkom dobré. A on príde, vďaka pánovi, to je celkom dobrý výsledok. Toľko ani lekár za deň v ambulancii nevyšetrí, nie ešte, aby ich vyliečil. A skutočne veľmi mocným spôsobom Boh ho používa, teda keď sa dá, určite je treba to využiť týmto spôsobom. Dobre? Halelúja. Poďme, Lukáš, 4. kapitola. Ináč ešte rozmýšľam, lebo je začiatok roka,
stále rozmýšľam a zdá sa mi za dobré, že by sme urobili zase biblickú školu, že by sme začali študovať teda proroctvá a ešte niečo k tomu by sme pridali. Je možné teda, že začneme s nejakým cyklusom mesačným stretnutia, ako kedysi zvykli sme mať biblickú školu a hlavne na proroctvá by sme sa zamerali a na také dôležité aktuálne témy, ktoré je treba skúmať, ktorými je dobre sa zaoberať. Už som hovoril aj s Maťom Mazúchom, aj s Michalom, trochu by sa prestriedali a že by sme sa zase aj takýmto spôsobom do toho dali, lebo je to veľmi dobré, keď kresťania vedia čo najviac času stráviť v cirkvi. Ja neviem prečo, ale je to niečo veľmi dobré, niečo, čo veľmi dobre vnútorne vplýva na náš život, keď vieme integrovať aj rodiny, všetko vieme integrovať do Božej práce, do Božieho diela, tak má to dobrý výsledok. Pozrite, napríklad Filip Hanes, teraz momentálne nežije tu v Bratislave, ale včera som sa s ním rozprával po ceste, lebo žije teraz v Martine, tá u Bohuša začal robiť, tak som sa s ním chvíľu rozprával, viezli sme ešte jedného brata, a niečo sme sa rozprávali o tom, ten brat nedávno sa obrátil niekoľko mesiacov dozadu a kým si navykol na to chodiť do cirkvi a takto cestovať, nejaký čas to trvalo. A Filipovi hovorím, že ty si s tým nikdy nemal problém, že ty už si sa narodil v cirkvi a on hovorí, že hej, že on iný svet ani nepozná a že ani by nechcel iný poznať, vďaka Pánovi, pretože sa narodil v cirkvi, jeho rodičia už boli kresťania a od malička v tom vyrástol, celý život v tom žije a všade, kde sa dá, ide, lebo iný život ani nepozná. A poviem vám, je to dobré, lebo tento život vytvoril takú ochranu okolo neho, takú prirodzenú ochranu v jeho mysli, v jeho vnútornom živote vytvoril takú ochranu, že vďaka Bohu chlapec má veľmi dobrý život a má dobrú perspektívu pred sebou. Neho Boh veľmi požehná. Amen. Teda je dobré integrovať rodiny do Božej práce, je dobré, aj keď je to námaha, deti obliec, zobrať so sebou, a väčšinou veľké napätie vznikne, manželia ešte aj v aute sa pohádajú, zvlášť keď majú malé deti, lebo veľa námahy to stojí, ale je to dobré integrovať už aj malé deti do toho diania v cirkvi, aby už v jeho predstavách neznikli bariéry o tom, že rodina trávi čas nejakým iným spôsobom, ale aby v jeho predstavách o trávení voľného času bolo to, že jeho život je spojený s Božím dielom a s Božím kráľovstvom. Amen. Je to veľmi dobré, veľmi zdravé, veľmi užitočné. Teda to hovorím na margo aj tej biblickej školy, že je veľmi dobré, keď čo najviac času vieme stráviť spolu, vieme stráviť pohromade a zároveň ešte to má aj taký zvláštny charakter, čo hovorí 19. kapitola Skutkov, ako Pavol slúžil v Efeze. Viete, že tam je napísané, že Boh mimoriadne divy robil skrze Pavla, teda boli obyčajné divy a boli mimoriadne, ktoré Pavol robil. Mimoriadne zázraky sa diali skrze jeho ruky v Efeze. Väčšina vykladačov Biblie hovorí, že dôvod je ten, že každodenne bola bohoslužba v Efeze, lebo to má vplyv, keď kresťania sa zídu. Je jedno, či sa modlíme, alebo chválime, alebo sedíme a počúvame Božie slovo, ale keď sa zídeme a spoločne venujeme sa Bohu, toto má vplyv na duchovný svet a priťahuje to Božie kráľovstvo z neba. Amen. Teda veľmi silne to zvažujem, keď sme začínali službu tohto zboru tu v Bratislave, mali sme biblickú školu a ešte keď sme boli v Ružinovskom kultúrnom dome, už potom, keď sme sa aj presťahovali na Záhradnícku, myslím, že už nefungovala, ale je veľmi pravdepodobné, teda, že začneme znovu biblickú školu, aj keď bude to zase to zintenzívni náš život, ale na dobré to bude, pokiaľ sa to zase rozbehne. Teda ešte pár dní si to premyslím, uložím v hlave a potom informácie začneme dávať ďalej. Len aby ste vedeli, že akým smerom rozmýšľam, čo vnímam, že Svätý Duch dáva na moje srdce, aby na mňa položil, čo na mňa vkladá Svätý Duch počas týchto dní, aký smer je dobré uchopiť, kde je dobré sa posúvať a zvlášť, keď je kvalitné Božie slovo, tak je dobré sedieť a počúvať. Vidíte, že aj v Banskej Bystrici za 2 mesiace, 2 semináre boli. A poviem vám, že keby aj každý mesiac bol, každý mesiac by sme tam išli, aj tak by sme boli šťastní a sedení by sme a počúvali, nie? Lebo je to veľmi dobré, keď človek je stále pod vplyvom pomazania a pod vplyvom Božieho kráľovstva. A je pravda, že cirkev je taký druhý domov,
ale všimnite si, že Biblia hovorí, že tí Boží hrdinovia, a či už sa to týka aj apoštola Pavla, pán Ježiš o sebe tiež povedal, že nemá kde by hlavu sklonil, to neznamená, že nemal fyzické bývanie, lebo predtým hovorí Biblia, že o Andrejovi a ešte tomu druhému bratovi, ktorí za ním prišli, ukázal, kde býva. V Kafarnaume vlastnil nehnuteľnosť, tam mal vlastné bývanie, povedali rabi, ukáž, kde bývaš, on ich zobral domov, pohostil ich a teda nemusel ísť a žobrať, aby im mal čo ponúknuť, aby im mal čo ukázať, mal vlastné bývanie. Predsa hovorí, že nemá kde by hlavu sklonil, lebo neprestajne sa hýbal a cestoval tak, ako ho pomazanie viedlo, neprestajne sa niekam hýbal, svoj domov nepovažoval za domov, za miesto, kde je treba uzavrieť sa a tam byť, svoj domov považoval za miesto, kde sa hýbe pomazanie. To bol jeho domov. Tam bol, tam býval, v jeho domove prespával, tam chodil spávať a samozrejme, že je treba mať aj odpočinok, aj všetko, ale nezakladal si na tom domove, že to je niečo, že tu nám mám svoj domov. A pozrite na Abraháma, bol obrovský bohatý človek, býval na území, kde stavali kamenné obydlia, on celý život ostal v stáne. Viete prečo? Aby keď sa zdvihlo pomazanie a išlo ďalej, aby on mohol ísť ďalej. Nepripútal svoju dušu k ani jednej stope toho územia, ktoré bolo v Kanáne. On mal túto prirodzenosť v sebe, hýbal sa tam, kde bolo pomazanie, tam sa ťahal, lebo tam bol život a tam je skutočne život, kde je pomazané Božie slovo. Amen. Tam je život, tam je sila, tam vie prosperovať aj náš duchovný život, aj ostatné oblasti vedia sa dostať pod prosperitu a pod pánové pomazanie a požehnanie. My dlho tieto myšlienky síce až tak otvorene sme nehovorili, ale sú veľmi dôležité a sú mimoriadne pravdivé. Teda je dobré, aby táto mentalita v nás ostala, aby sa v nás formovala a aby sa budovala. Poďme, Lukáš 4, hádam to už v inde, dobre? Ale furt Svätý Duch inde ma vedie. Furt ma niekde odvedie a beží čas. Halleluja. A Ježiš, plný Svätého Ducha, navrátil sa od Jordána a za 40 dní bol vodený duchom na púšti, súd spokúšaný od diabla. A nejedol ničoho v tých dňoch a keď sa skončili, potom napokon zlačnel. A diabol mu povedal, ak si syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Teda vidíš, Robert, aj pána, nie len teba. Diabol pokúšal v oblasti jedla. A Ježiš mu odpovedal a riekol, je napísané, že človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove Božom. A diabol ho vyviedol na vysoký vrch a ukázal mu všetky kráľovstva sveta v okamihu. A diabol mu povedal, tebe dám všetku túto moc aj ich slávu, lebo je mne daná a komu chcem, tomu ju dám. Ty teda, ak sa pokloníš predo mnou, všetko bude tvoje. A Ježiš odpovedal a riekol mu, iď za mnou, satane, lebo je napísané, pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš sveto slúžiť. A zaviedol ho do Jeruzaléma a postavil ho na vrch, na krídlo chrámu a povedal mu, ak si syn Boží, hoď sa odtiaľ to dolu, lebo však je napísané, že prikáže svojim anielom o tebe, aby ťa ostríhali a že ťa uchopia na ruky, aby si snáď neuderil svojej nohy o kameň. A Ježiš odpovedal a riekol mu, je povedané, nebudeš pokúšať pána svojho Boha. A keď ukončil diabol všetko pokúšanie, odišiel od neho do času a Ježiš sa navrátil v moci ducha do Galileje a rozniesol sa o ňom chýr po celej krajine. Amen. Teda vidíme, že ten čas, ktorý Ježiš strávil v pôste, mal jeden cieľ. Ježiš sa pripravoval. To bol cieľ, bola príprava, samotný pôst nebol cieľ, aj keď Svätý Duch ho priviedol na púšť, on ho vyviedol hneď po krste v Jordáne, padla na neho pánova ruka a Svätý Duch ho vypudil, aby išiel a postil sa tam v judskej púšti, aby chodil a aby tam kráčal. A ktorý chcete vidieť judskú púšť, je možné prihlásiť sa do Izraela. Samozrejme. V máji 11 až 17 je možné sa prihlásiť, koľko 1050 či 80 dolárov stojí zájazd. V českých korunách to ale budeme platiť tentokrát. 28 tisíc to stojí. Ak chcete, môžete sa prihlásiť, celkom sa to dobre plní a bude veľmi dobrá cesta teda na jar. Halleluja. Teda Ježiš na judskej púšti sa postiel a tam bol čas prípravy.
A Božie slovo hovorí, že keď sa toto skončilo, potom už nie plný ducha sa vrátil, lebo plný Svätého Ducha išiel na púšť, ale vrátil sa v moci ducha, teda prišlo pomazanie na jeho život, Pán ho pomazal a hneď sa rozniesol o ňom chýr a začala veľmi intenzívna služba. Teda pôst to nie je cieľ, nie je, aby sme sa postili, pôst je skutočne nástroj, to je ako zbraň a je to čas, obdobie prípravy, nie je cieľ, to nie je teda koniec cesty, to je začiatok cesty. V Biblii to môžeme vždy vidieť, že pôst je začiatok cesty. Amen. Povedz, pôst je začiatok. Amen. Teda, aj keď skončil, to ešte neznamená, že sme na konci cesty, to znamená, že na cestu sme vstúpili a je treba veľmi pozorovať, treba skúmať, že aký cieľ toto malo, alebo čo Boh začal robiť s našimi životmi, aby sme to čo najlepšie prijali, čo najlepšie, aby sme to uchopili, čo najlepšie, aby sme absorbovali tie veci vnútorne, aby sme ich pochopili, to nasmerovanie, ktoré Svätý Duch na nás položil, lebo je viacero cieľov, prečo je možné sa postiť. Je možné postiť sa preto, aby prišla zmena v nejakej osobnej oblasti, čo samozrejme spôstu nemôžeme vynechať a je treba vždycky viac cieľov pochopiť, položiť. Ďalší cieľ pôstu je napríklad to, aby hľadali sme Pánové vedenie, aby pred nami ukázal budúcnosť, aby ju odkryl pred nami. Potom ďalší cieľ pôstu je, aby bližšie sme sa priblížili k Bohu. Ďalší cieľ pôstu podľa Joelovej knihy je to, aby sa vyčistil náš duchovný zrak a naše duchovné chápanie, lebo prvé zasľúbenie, ktoré v Joelovi Boh dal na základe pôstu, je to, že Boh sa navráti a povie, navrátim vám pšenicu, navrátim vám obilie a dám vám vínu, šťavu a olej, teda aby sa obnovil duchovný život, aby sa obnovilo zjavenie, lebo pšenica v Biblii, chlieb a pšenica vždycky ukazuje na Božie slovo, na rému, na zjavenie z Božieho slova a vína šťava, to je radosť, radosť od Svätého Ducha a olej je pomazanie, teda obnova duchovného života, to je ďalší cieľ pôstu. Ďalší cieľ pôstu je to, aby sme boli vnímavejší na duchovný život. Daniel, keď sa postiel, tým Danielovým pôstom, 3 týždne sa postiel, naraz ukázal sa mu anjel, zjavil sa mu a začal mu zjavovať tajomstvá, ktoré nerozumiel Daniel, ktoré sa vzťahovali na budúcnosť Izraela. Boh otvoril pred ním poznanie, teda poznanie duchovných vecí, ďalší cieľ pôstu. A takýmto spôsobom radom môžeme vidieť, že rôzne ciele má pôst. A netreba nikdy sústrediť sa len na jednu oblasť, ale je lepšie už, keď človek sa posti viacej oblasti, aby sa otvorilo. A ďalšia oblasť ešte je to, čo hovorí Skutky 13, čo je napísané, že Boh, keď sa postili a modlili tí vodcovia antiochínskeho zboru, tak prehovoril, oddelte mi Saula a Barnabáša ku dielu, ku ktorému som ich povolal, teda počas pôstu aj povolanie do služby vie prísť na ľudský život, vie prísť na nás povolanie do služby a vie sa ukázať ten cieľ služby, pre ktorý Boh nás povolal, teda sú rôzne oblasti, ktoré sa vedia otvoriť počas pôstu a je treba teraz pozorňať tieto veci, aby čo najlepšie sme to spracovali, keď Boh sa nás dotkol a mohol ukázať rôzne smery. Neviem, koľko ste niečo prijali, keď sme sa postili teraz tento týždeň. Vďaka Pánovi, mnohých sa Pán dotkol. Ja viem, že niektorí ešte sa aj postia a ďalej pokračujú, ďalej ešte hľadajú Pána, ale vidím, že s viacerými ľuďmi, s ktorými som sa rozprával, to sa stalo, že vyčistila sa ich myseľ, začali vidieť rôzne korene problémov, sa pred nimi odhalili, obnažili, s ktorými dlhodobejšie zápasili a veci, ktoré im možno boli ľahostajné, tak začali ich vnímať ako vážny problém, s ktorými je treba jednať na to, aby mohol nastať posun, aby ich život sa mohol rozvíjať ďalej. A to iba ukazuje na Božiu dobrotu a na Božiu milosť, že Pán je veľmi dobrý. Nechce nikoho nechať na jednom mieste, nechce nás nechať stagnovať, ale chce, aby náš život stále sa rozvíjal a aby sa posúval ďalej, aby sme uchopili ten rozvoj a ten potenciál pre rozvoj, ktorý je dôležitý v tomto období a v tomto novom roku, ktorý je pred nami. Pretože znovu poviem tú
myšlienku, že minulý rok už sme prežili, ale teraz život je iba pred nami. Tie dni sú pred nami a zase sa chceme posunúť niekde ďalej, chceme mať tento rozvoj, teda je treba veľmi investovať do toho vnútorného stavu, vnútorného zosilnenia, aby vedeli sme čeliť tým výzvam, aby vedeli sme silnejších obrov poraziť, aby vedeli sa zboriť rôzne tie pevnosti v našom živote, aby vedeli sme uzavrieť minulé obdobia, aby mohli sme budúcnosť získať tie obdobia, ktoré sú pred nami, aby sme mohli získať. Z toho dôvodu budeme mať aj vyznanie hriechov v stredu, budeme robiť tú službu vyznania hriechov. Niektorých možno sa to týka, možno nie každý cíti, že je to potrebné, ale zvlášť tí, ktorí vnímajú, že je treba úplne radikálne uzavrieť minulosť, pretože pre získanie budúcnosti je treba radikálne uzavrieť minulosť. Pre tých hlavne bude táto služba, ale určite prídite všetci, pre každého bude dobré, keď príde, ale bude to súčasťou tej strednejšej bohoslúžby. Na to sa zameráme, skrátime chvály a povieme pár slov k tej službe a urobíme tú službu, aby úplne sme sa oddelili od minulosti, aby nič nám nebránilo v tom, aby to nadchádzajúce obdobie bolo veľmi dobré, aby bolo o mnoho lepšie ako predchádzajúce obdobia a takisto, aby sme boli schopní priniesť o mnoho viacej ovocia. To neznamená, že nebude žiaden boj, keď toto urobíme. To nedá sa nikdy povedať, pretože čert nikdy nespí. Teda nevieme povedať, že nebude žiaden boj, ale práve o to ide, že keď my uzavrieme minulosť, tak vieme sa stať natoľko silnými, že vieme stále sa proti nemu postaviť, lebo Biblia hovorí, že my sme na víťaznej strane. Amen. Povedz svojmu susedovi, ty si už na víťaznej strane. Amen. Ale aby sme vedeli aplikovať toto víťazstvo, na to je dôležité uzavrieť minulosť a keď neboli dobré veci, neboli dobré skúsenosti, je treba od nich sa oddeliť, aby teda nič nám nebránilo v tom, aby sme sa posunuli ďalej, aby to nové obdobie sme získali, aby sme ho uchopili. A keď je treba ešte ďalšie Božie slova, aby sa k nám aj dostali, aby neostali sme takými odrezanými od Pánovej slávy, od jeho slova a od Pánovho pomazania, nájdeme prvú Mojžišovú knihu 34, od 30. verša budeme čítať. Je tu jeden príbeh z Jakobovho života, ktorý hovorí o tom, ako Jakob, keď ho Boh povolal a vyviedol ho z Izákovho domu, dostal sa k Lábanovi, tam získal dve svoje ženy, potom vrátil sa späť a už žil nejaký čas, žil v Kanáne a mal za sebou veľmi silné obdobie, kedy Boh s ním jednal, skutočne spoznal Pána a dostal sa niekde. A potom vznikla ale jedna situácia, pretože keď Boh s nami jedná v jednej oblasti, je možné, že ostatné oblasti pred nami ostanú zakryté. A to netreba vnímať ani ako tragédiu, ale je treba, aby ten prirodzený vývoj stále išiel ďalej a keď nejaká taká oblasť prebehne, v ktorej Pán s nami veľmi intenzívne jedná, aj s Jakobom sa to stalo a mal viacero oblastí, v ktorých mimoriadne Boh ho požehnal, ale boli oblasti, ktoré popri tom ostali v jeho živote nepovšimnuté a v tú chvíľu, keď Boh s ním jednal, nebola to nejaká tragédia, ale po čase, keď už prestal byť položený dôraz na tie konkrétne oblasti, v ktorých s ním Boh jednal, lebo bolo dôležité u Jákoba najprv, aby získal dobrý základ, čo sa týka materiálneho života, potom bolo dôležité, aby dostal sa do Kanána a takýmto spôsobom rôzne dôrazy boli položené na jeho život. Vo všetkom tom lepšie spoznal Pána a potom jedného dňa sa stalo, keď už prišiel do Sychema a tam žiel, stalo sa, že najprv jeho dcéru znásilnili, čo bola veľmi tragická udalosť a následne za tým stalo sa, že jeho dvaja synovia vtrhli do Sychema a urobili takú lesť, urobili taký lstivý krok voči mužom Sychema a naviedli ich na to, aby sa nechali obrezať, aby s nimi mohli vojsť do bližšieho vzťahu a keď mužovia boli obrezaní a mali veľké bolesti, vtedy vtrhli a pozabíjali celé to mesto. A vtedy Jakobovi naraz niečo sa trhlo v ňom a pochopil,
videl, že boli oblasti, ktoré možno zanedbal, ktoré ostali pred ním skryté a v tú chvíľu sa pred ním otvorilo to, že nemôže ťahať minulosť za sebou, rôzne udalosti, ktoré boli, lebo kým s ním Boh jednal, tak boli rôzne veci, ktoré práve preto, že bol pod Pánovou slávou, šekína bola na ňom, veľakrát urobí s nami pomazanie a šekína to, že my jednak vieme lepšie vnímať Pána, ale čo sa týka prirodzených vecí, niekedy sa stane, že staneme sa takými slepými, pretože natoľko intenzívne vnímame Boha, natoľko intenzívne sa nás dotýka Božie slovo, že v iných oblastiach je možné, že sú veci, ktoré ostanú pred nami skryté a naraz, keď prebehla táto situácia, Jákob jedného dňa, ako keby sa prebral zo spánku a videl ten stav, ktorý bol a prišiel na to, že je treba jednať aj s minulosťou, pretože nie vždycky je odpoveď iba to, že musí prísť stále čerstvý dotyk na nás, aby niečo sa s nami udialo. Niekedy musí byť aj také obdobie, kedy vysporiadame sa s minulosťou, lebo je možné, že už by nebola cesta dopredu, kým sa neuzavrú rôzne kauzy nášho života, ktoré sťahujú sa na minulosť. Chápete, čo hovorím? Amen. Koľký chápete? Koľký nechápete? Aj to vám Boh zjaví. Teda môže byť to, že príde také obdobie, kedy je treba uzavrieť aj minulosť, aby znovu mohol byť posun dopredu, lebo bez toho, aby sa uzavreli rôzne oblasti, je možné, že nemôže byť ani, už by viacej nepokračovalo to, že Boh by sa nás dotkol a že by s nami jednal. A ja veľmi intenzívne toto cítim, a aj keď viac rokov sme nerobili službu vyznania hriechov, veľmi intenzívne to na mňa padlo už pred koncom roku, že je treba, aby sme to znovu spravili. Tak to vnímam, už viac zhromaždení o tom hovorím, na všetkých možných miestach, aj v stredu som vravel, že je treba uzavrieť minulosť, je treba uzavrieť tie obdobia nášho života vzťahujúce sa na minulosť, aby sme získali ešte lepšiu silu, aby sme mohli mať lepší rozvoj a lepší beh dopredu. Lebo viete, není dobré tie rôzne veci vzťahujúce sa na našu minulosť, aby sme ťahali zo sebou. Aj Božie slovo to hovorí v Židom v 12. kapitole, aby sme zo seba zhodili každú príťaž a ľahko obkľučujúci hriech. Teda jedna vec je, ktorá môže človeka ťažiť, je to, že je treba zhodiť hriechy a jedna časť môže byť to, že sú aj veci, ktoré ťažia človeka, ktoré ani už nepatria do tej kategórie hriechov, lebo Pán nám odpustil, ale môžu to byť rôzne neprávosti, rôzne následky našej minulosti, ktoré človek ťaha za sebou a ktoré spôsobujú to, že nevie bežať dopredu a vtedy je veľmi dôležité, aby človek sa s tým vysporiadal. Napríklad maratónski bežci, viete, že žiaden maratónsky bežec není obézny, všetci sú veľmi chudí, pretože na to, aby mohli dobre bežať, potrebujú udržiavať svoje telo v dobrej kondícii a keď aj niekto mal také obdobie, že mohol mať také obdobie, že viacej sa prejedal, všetky následky minulosti, všetky prebytočné kilá musí zhodiť, aby vládal behať dopredu a aby mohol zase vstúpiť na trať, tak aj my musíme všetky následky minulosti zanechať za sebou, aby sme ich neťahali, lebo vtedy je možné, že človek sa unaví a nevládze ísť ďalej, aj keď Božia vôľa je a povolanie sa vzťahuje ďalej na jeho život. Teda my nechceme ťahať za sebou minulosť, ale chceme odľahčiť sa, aby sme bežali ďalej, aby sme mohli dobehnúť ako víťazi. Amen. Aby sme mohli prísť až nakoniec. A takisto to bolo aj s Jákobom. On prišiel na to, naraz sa to pred ním všetko otvorilo a prišlo to tak na ňo, že získal naraz strach z tých udalostí, ktoré sa udiali a prišlo mu na to, že dlhodobo boli veci, s ktorými sa nezaoberal, pretože keď bol rozvoj a bol vietor v iných oblastiach, bolo prirodzené, že sa nimi nezaoberal, ale naraz uvidel to, že bolo také zvláštne obdobie a cítil to, naraz sa to pred ním otvorilo, že tá minulosť začala ho dobiehať, tie veci, ktoré dlhodobo sa nimi nezaoberal, začali ho dobiehať, preto bolo dôležité, aby sa s nimi vysporiadal. A Božie slovo tu hovorí, budeme to čítať od 30. verša, môžeme sa pozrieť, až do 35.15. Halenúja. 30. verš. 34, áno, pardon, musím si to lepšie nalistovať.
34, 30 a ďalej. Áno, 30, áno. A Jakob povedal Simeonovi a Lévimu, zarmútili ste ma a spôsobili ste mi trápenie, lebo ste ma zosmradili obyvateľom zeme, Kananejom a Ferezejom a ja mám len málo ľudí. A ak sa zhromaždia na mňa, zabijú ma a budem vyhladený ja, aj môj dom. A povedali, či má niekto zaobchodiť s našou sestrou ako so smilnicou. A Boh riekol Jakobovi, vstaň a choď hore do Betela a bývaj tam a učin tam oltár silnému Bohu, ktorý sa ti ukázal vtedy, keď si utekal pred Ezavom svojim bratom. Vtedy povedal Jakob svojmu Bohu, svojmu domu a všetkým, ktorí boli s ním, odstráňte cudzích bohov, ktorých máte medzi sebou a očistite sa a zameňte svoje rúcha a vstanúc pôjdeme hore do Betela a učiním tam oltár silnému Bohu, ktorý ma vyslíšal v deň môjho súženia a bol so mnou na ceste, ktorou som išiel. A dali Jakobovi všetkých cudzích bohov, ktorí boli v ich ruke, aj náušnice, ktoré mali na svojich ušiach a Jakob ich zakopal a skryl pod dubom, ktorý bol pri Sícheme. A tak sa hýbali a strach Boží bol na mestách, ktoré boli vôkol nich a nehonili synov Jakobových. A Jakob prišiel do Lúza, ktoré je v zemi Kanána, to bol Betel, on aj všetok ľud, ktorý bol s ním, a vystavili tam oltár a pomenovali to miesto El Betel, lebo tam sa mu zjavili bohovia, keď utekal pred svojim bratom a toho času zomrela Debora, chúva Rebekina a bola pochovaná pod Betelom, pod dubom a nazvaným meno toho duba Alon Bachut. A Boh sa ukázal Jakobovi, keď prišiel z Padan Arama a požehnal ho. A Boh mu povedal, tvoje meno je Jakob. Nebude sa viacej nazývať tvoje meno Jakob, ale Izrael bude tvoje meno. A tak nazval jeho meno Izrael. A ešte mu povedal Boh, ja som silný Boh všemohúci, ploď sa a množ sa, národ, áno, hromada národov bude z teba, aj kráľovia pôjdu z tvojich bedier a zem, ktorú som bol dal Abrahámovi a Izákovi dám tebe a tvojmu semenu po tebe dám tú zem. A potom odišiel Boh hore od neho na miesto, na ktorom hovoril s ním a Jákob postavil pamätný stĺp na mieste, na ktorom hovoril s ním pamätný stĺp, kamenný, vylial na ne liatu, obeť a polial ho na vrchu olejom a Jákob nazval meno miesta, na ktorom hovoril s ním Boh, Betel. Amen. Teda vidíme, že Jakob, keď videl to, že jeho minulosť začala ho dostíhavať, videl to, do akej situácie dostali sa jeho synovia a družina, ktorá bola s ním, dal jednu veľkú výzvu. A Boh mu ukázal, choď hore do Betela, tam budem s tebou hovoriť. A Jakob prišiel na to, že ak chce získať budúcnosť, musí teda uzatvoriť minulosť, preto kázal to, aby odstránili všetkých domácich bohov, všetky tie hriechy vzťahujúce sa na ich minulosť, aby odstránili od seba, aby mohol získať to ďalšie obdobie, ktoré bolo pred ním. A bola to veľmi dôležitá vec a presne tak aj my musíme vedieť, kedy sú tie obdobia, kedy je čas, aby sme uzatvorili minulosť, aby nič nás nelimitovalo, aby nás to nesťahovalo, lebo naraz cítil to Jákob, vedel, že sa na neho vzťahuje povolanie, naďalej bol v zmluve s Bohom. Teda on bol na správnom mieste, kde mal byť, ale boli také veci, stále boli súčasťou jeho života a jeho služby, ktoré ho limitovali, ktoré postavili limity v jeho živote, ktoré bránili tomu, aby mohol sa posunúť ďalej. A naraz to na neho padlo a cítil to, že práve pre tú minulosť, ktorá bola v jeho živote, práve preto nepriatelia môžu prísť na neho a môžu ho poraziť. A keď išiel, uzavrel to obdobie a bolo dôležité to, že priniesli týchto bohov, učinili pokánie, priniesli týchto bohov, zložili tie veci, pre ktoré nepriateľ mohol by mať na nich navrch, mohol by ich poraziť. Preto hovorí Biblia, že padol strach Boží na všetky mestá a Jákob mal pokoj, báli sa ho, naraz zostúpilo pomazanie, spôsobilo to, že nepriatelia mali pred ním strach, nevedeli sa k nemu priblížiť a Jákob mohol v pokoji pokračovať v tom povolaní, ktoré sa vzťahovalo na jeho život, lebo aj predtým mal zasľúbenia. Aj predtým sa na neho vzťahovalo to, že bol v zmluve s Bohom.
Bohom. Boh ho neopustil, naďalej bol s ním, ale on cítil to, že nemôže chodiť v plnosti Božej sily, nemôže naplniť tie veci vzťahujúce sa na jeho život, ak neuzavrie to, čo sa vzťahuje na jeho minulosť, aj na zlé veci, ktoré sa udiali okolo neho, že nie je možné ďalej pred nimi zatvárať svoje oči. Keď to spravil, tak nastalo to, že prišiel do Betela a Boh s ním hovoril a zasľúbenia, ktoré už predtým mu povedal, ešte viacej zosilnil, teda Jákob zase vzrástol vo viere, posilnil sa v Pánovi, posilnil sa v Bohu a pokračoval ďalej, lebo nebol na konci cesty, ale musel nastať tento moment, aby uzavrel minulosť, aby odrezal veci, ktoré boli, aby za nimi nastala hrubá čiara, lebo cítil, že začali ho dobiehať tie veci, ktoré sa na neho stiahovali. Ináč osobne som presvedčený, že tu na niekde bolo to miesto, kedy začalo to, že sa rozhodlo o tom, že aj jeho synovia sa obrátia, lebo viete, že Jakobovi synovia neboli veľmi zbožní. Okrem Jozefa, nevieme o Benjamínovi, v akom bol stave, ale okrem Jozefa, nikto z nich veľmi nevynikal, ale potom predsa hovorí Biblia, že stali sa patriarchami a dostali sa do dobrého stavu skrze Jozefovú službu, ale tu na niekde sa to začalo, v Jakobovi sa to naštartovalo, pretože v jeho synoch boli tie rôzne komplexy menej cennosti, lebo boli odmietanými synmi. Predsa boli od nie milovanej manželky, bola väčšina týchto synov a bolo to vidieť aj s Jozefom, ako jednali jeho synovia, bolo to vidieť, ako s ním jednali, že mu závideli, nemali ho radi, pretože videli, že má väčšiu priazeň u svojho otca, teda boli rôzne komplexy menej cennosti, syndromy odmietnutia, rôzne tieto veci boli prítomné v ich životoch a Jákob na Jákoba narastol to padlo, uvidel, že sú také oblasti, s ktorými je treba začať jednať a pravdepodobne tu niekde sa narodilo niečo v jeho srdci, čo neskôr spôsobilo, že jeho synovia predsa ešte pred Jakobovou smrťou obrátili sa Jozefovou službou, to bolo dokonané, že obrátili sa a dali sa do dobrého stavu a teraz hovorí Biblia, že nebeský Jeruzalém, keď zostúpi z neba na túto zem, bude mať 12 brán, na ktorých bude napísané 12 mien pokolení Izraelových, teda skutočne jeho synovia stali sa patriarchami, stali sa otcami izraelského národa a Boh ich prijal a celá Jakobova rodina, všetci skončili v jednom veľmi dobrom stave. A tu mu to Boh povedal, že aj kráľovia vyjdú z teba, teda ukázal mu, že aj jeho synovia skutočne stanú sa vodcami, stanú sa silnými patriarchami, ale bolo potrebné uzavrieť to obdobie, ktoré bolo, lebo cítil, že nemalo by to dlhé trvanie ďalej, aj keď bol na správnom mieste. On nasledoval Božiu vôľu, ale neuzavrel minulosť, preto tieto veci začali ho dobiehať. Pre nás je to veľmi dôležité, keď chceme získať nový rok, chceme získať toto nové obdobie. Nie pre každého úplne to musí byť posolstvo. Určité časti, každý určite sa v tom vie nájsť, ale nie každého sa to týka, ale predsa, keďže dlhší čas sme to neurobili, je dôležité, aby sme spravili takúto hrubú čiaru, zvlášť tí, ktorí nikdy neprešli touto službou, aby sa v tom našli, aby si dovolil tomu, aby Pán odkryl veci vzťahujúce sa na minulosť, aby nič nás nelimitovalo, aby mohli sme pokračovať ďalej. Amen. Aby sme išli ako víťazi, aby nebola nejaká prekážka, ktorá by nám zabránila a nech pomazanie ešte vo väčšej miere zostúpi na nás a nech sa zosilnia Božie zasľúbenia, ktoré Boh nám dal, aby Pán znovu ich pripomenul, znovu aby ich na nás položil. Je možné, že sú také slova, ktoré už aj v minulosti sme prijali, ktoré sa nás už v minulosti dotkli a predsa počas určitého obdobia človek vidí, že iba časť z toho sa možno naplnila v našom živote. S Jákobom bolo to podobne. On nebol v nejakej tragickej pozícii. Ani to nebolo tak, že Jákob by sa dostal úplne mimo Božiu vôľu, ale cítil, že nie je už tá sila, aby dostal sa ďalej, pokiaľ neuzavrie teda tú minulosť, nespraví za tým hrubú čiaru, akým nenaštartuje jedno nové obdobie. A práve odrezanie sa od minulosti bolo tým kľúčovým zlomovým bodom, ktorý otvoril to, že Boh s ním znovu začal jednať, alebo ešte zosilnil svoje zasľúbenia a Jákob mohol pohnúť sa ďalej.
Teda aj my, ak chceme získať toto obdobie, ktoré je pred nami, uzavrime minulosť, je treba byť ešte nejaký čas pred Pánom v týchto dňoch a verím, že aj toto napomôže tomu, aby ešte viacej sa vyostrilo naše videnie, aby ešte viacej vyostril sa ten pohľad na prichádzajúce veci. Sú rôzne oblasti, ktoré je možné, že už sa narodili v našom vnútri, môžu sa týkať aj rôznych biznisov, rôznych oblastí môžu sa týkať, takisto určite sa týkajú aj služby a ďalších vecí, ale ešte stále toto skúmajme a osobne som presvedčený, že potom, ako oddelíme minulosť, ešte viacej sa v nás posilní ten pohľad na budúcnosť a na prichádzajúce veci. Amen. Aby Pánova milosť bola mocnejšia, mocnejším spôsobom sa prejavovala a aby viac od Boha vedeli sme získať, viacej od Boha, aby vedeli sme prijať, lebo osobne takto vidím, že tento rok veľmi bude dôležitý a bude veľmi silný, ale má to svoju cenu. A napríklad uzavretie minulosti, to je jedna z cien, ktorú je treba zaplatiť. Amen. Halelujá. Pozrime ďalej, sú rôzne ďalšie príbehy, ktoré ukazujú na to, prečo je dôležité uzavrieť minulosť, aby Boh sa mohol pohnúť ďalej, aby nás mohol pohnúť, zobrať ďalej. Pozrime knihu Sudcov, 6. kapitolu, tu na tiež dobrým spôsobom o tom hovorí Božie slovo. Ináč kniha Skutkov, to je skoro učebnica toho, ako je dôležité vždycky po určitých periódach uzavrieť minulosť a je treba po určitých periódach, keď človek vníma to, že stratil vietor z plachiet, ako je treba znovu prehodnotiť, zrekapitulovať určité obdobia. Treba sa pozrieť, či nenastalo niekde to, že človek nie možno aj dramatickým spôsobom, ale možno zišiel z tej cesty, po ktorej Boh ho viedol. Po určitých obdobiach je dobré toto zopakovať, zvlášť keď človek vníma, že stráca ten vietor v plachtách. Ináč, aj keď pozrete začiatok zjavenia Jána, odkaz 7. zborom, práve na toto ukazuje, že je treba uzavrieť minulosť, aby sa získala budúcnosť. Presne o tom to hovorí každý odkaz 7. zborom, napríklad odkaz do Efezu je najznámejší, hovorí navráť sa k prvej láske, potom odkaz do Laodicei a odkaz do Tiatýr sú ešte známe, ale predsa každému tomu zboru bola daná tá výzva, že je treba uzavrieť minulosť, aby získali budúcnosť, aby získali prichádzajúce veci a na to uzavriete minulosti je potreba, nie vždycky, ale je možno, niektorých sa to týka, že je treba možno aj pokáním vysporiadať minulosť, odpustením a rôznymi inými vecami je treba vysporiadať minulosť, aby mohli nastať všetky nápravy, aby nebolo nič, čo by nás ťažilo. A ináč pozrite, na mnohých miestach toto vystupuje táto myšlienka. Ježiš napríklad hovorí, že keď ideš a nesieš svoj dar na oltár, vieš, že tvoj brat má proti tebe niečo, hovorí, nechaj tam svoj dar, choď a vysporiadaj vec so svojím bratom a potom príď k oltáru a prinies svoj dar. Práve o tom hovorí, lebo priniesť dar je vždycky dobré, ale sú také momenty, ktoré bez toho, aby sa uzavrela minulosť, skrze ktoré nedá sa viacej získavať budúcnosť. Preto je dôležité, že je taký moment, je ešte iba začiatok roka, je na to stále čas, aby boli veci, na ktoré je možné sa pozrieť, je možné, aby sa otvorili pred nami aj skrze pôst. Napríklad ja vidím, že veľa práve takýchto vecí Pán otvoril. Aj to, čo Robo hovoril, je celkom zaujímavé, že nelimituj Boha, je to celkom zaujímavé, lebo ja veľmi cítim to, že je treba obnoviť myseľ a zboriť rôzne pevnosti, rôzne tie obmedzenia, ktoré sú, je treba zboriť a uzavretie z minulosti je jedna z tých vecí, ktorá je na to podmienkou, aby dali sa zboriť pevnosti v mysli, aby sa rozšírila naša myseľ, aby sa rozšírilo aj naše srdce, naše videnie, aby sa rozšírilo v mnohých oblastiach, aby pohli sme sa ďalej a aby sme zaujali nové územia. Amen. Lebo Pán Boh je Bohom rozšírenia. Toto v Biblii môžeme vidieť. Poznáte Jábesové požehnanie, ktoré Boh dal Jábesovi. Aj u Jábesa bolo mimoriadne dôležité to, aby Jábes uzavrel svoju minulosť, pretože jeho meno bolo bolestný. Poďme si to predsa len prečítať, potom prídeme do Sudcov 6. Pozrime Jábesa, to je druhá Paralipomenon. Prvá, druhá.
Prvá, 4:9, alebo druhá, pozrieme. Haleluja. 4:9, alebo 9:4, ale asi 4:9 to je. Prvá Paralipomenon, to je kronická kniha. Jábesov príbeh je v tomto tiež veľmi dobrý, tiež ukazuje na to, že je potrebné uzavrieť minulosť, aby sme získali budúcnosť. Není nič také, na čo je treba dívať sa dozadu a práve od tých vecí týkajúcich sa minulosti je treba sa odpútať, aby človek sa pohol ďalej. Teraz nedávno, keď boli tie majstrovstvá sveta v boxe, v ťažkej váhe, keď boxoval Kličko s Tysonom Furym, tam sa to tiež ukázalo, že Kličko neuzavrel svoju minulosť a až potom na to prišiel, keď prehral, že musí sa aj on pripraviť úplne rovnocenne, lebo najprv, keď išiel boxovať s Tysonom Furym, povedal o ňom, že to je taký školský bitkár. A potom, keď prehral, ovisol mu nos a povedal, že ho veľmi podcenil a povedal, že musím sa znovu pripraviť a vyzval ho na ďalší zápas. Tento rok bude zápas, už sa tešíme, uvidíme, kto vyhrá. Ale predsa prišiel na to, že neuzavrel minulosť, lebo stále žil z toho, že on je majster. A keď sa ukázalo to, že nie iba z toho môže žiť a stále víťaziť, že on je majster, že v minulosti víťazil, ale musí aj on na každý zápas majstrovský musí získať zase novú formu, musí jeho mysel sa obnoviť, musí trénovať tak, aby získal ďalší titul, lebo to nie z toho príde, že už dobré veci prebehli v našom živote, nie od toho príde budúcnosť, ale od toho, že zase sa posilníme v Bohu, zase uchopíme nové zasľúbenia, rozšíri sa naša mysel a tak ďalej, pripravíme sa na to, lebo nepriateľ je prítomný na zemi. To nie je problém. Vždycky bol. Už aj za Adamových dní bol. Ani Adam nemal ideálny život. Vždycky bol prítomný, ale bolo treba adekvátne sa pripraviť na stretnutie s ním, lebo on je tu, ale je to porazený nepriateľ. Vďaka Pánovi. Čím viacej sme my v Kristovi, čím sme silnejší v Pánovi, čím viacej sa identifikujeme s Ježišom Kristom, čím viacej s ním sme v jednote, tým viacej z jeho víťazstva máme prítomného v našom živote. A čím menej sme s ním ale zjednotení, aj keď sme v ňom, ale predsa viacej v našem vnímanie veci sa spája s našim prirodzeným životom ako s tým, že sme v Kristovi, tak potom nevieme v duchovnom živote víťaziť, aj keď sme v Kristovi. Presne o tom toto je. Preto je treba uzavrieť minulosť, aby nič, čo nás ťaží, nič, čo nám zabraňuje v tom, aby sme viacej sa identifikovali s Pánom, nič z týchto vecí nech nás neťahá, lebo je napísané, že ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením, staré veci pominuli a všetko je nové a všetko to nové je z Boha. Amen. A my si to žiadame, aby to nové, všetko, čo je nové a čo je z Boha, všetko to, aby sme uchopili. Amen. Teda všetko. Biblia hovorí, že všetko, vďaka Pánovi. To je fantázia. Úplne, že všetko. Všetko je nové v Pánovi. Úplne všetko, plnos nového života je v Kristovi. My sme ho ešte neuchopili v plnej miere. Niektoré veci vďaka Pánovi sme prijali. A aj to je pravda, že keď neprší aspoň kvapka, že? Tak to bolo v Jachime, hoď ho do stroje. To bolo ponaučenie z toho filmu, když neprší aspoň kape. Ale predsa je treba stále sa posúvať. Amen. Stále viacej musíme uchopiť. A teraz, keďže začal nový rok, je tu tá príležitosť. Vďaka Bohu. Je tu tá príležitosť pre teba, pre každého, lebo pre každého začal nový rok. Nikto sa z toho nevie vyvliecť. Pre každého začal nový rok, teda je tu príležitosť. Môžeš minulosť uzavrieť a môžeš uchopiť viacej z toho nového, čo je v Kristovi. Amen. Môžeme viacej z toho zobrať. Pozrime Jábes teda. Koľko? Druhá kronická, prvá, pardon. Alebo druhá. Prvá, hej? 4:9, hej? 4:9, OK. Dobre som povedal. Halleluja. Dobre som si to pamätal. Pozorne som sedel v škole. Ale už to bolo dávno. 4:9. Halleluja. A Jábes bol slávnejší od svojich bratov a jeho matka nazvala jeho meno Jábes, bolestný, povediac, lebo som ho porodila v bolesti. A Jábes volal na Boha Izraelovho a povedal,
Akže ma naozaj požehnáš a rozšíriš môj chotár a jestli bude tvoja ruka so mnou a učiníš spasenie zo zlého tak, aby som nemal bolesti a Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Amen. Spolu povedzme ten koniec, dobre? A Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Amen. A ešte raz to povedzme, dobre? A Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Ešte raz. A Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Amen. Keď sa na to pozrieš, tak Jabez bol úplne extrémny. On žiadal všetko. Ale s takým menom není sa čo čudovať. Keďže sa volal bolestný, on už s tým nechcel mať nič spoločné. Narodil sa v bolestiach. Celý život mu to mama vyhadzovala na oči. A že skoro zomrela pri jeho pôrode a tak ďalej. Všetko sa to sťahovalo na jeho život, všetko ho obklopovalo, každý, kto povedal jeho meno, hovorí, ty môj malý chudáčik. Toto na neho sa sťahovalo. Každý ho ľutoval, mal toho plné zuby, preto prišiel k pánovi a hovorí, páne, ak rozšíriš môj chotár, a učiníš spasenie zo zlého a tak ďalej. Všetko žiadal. Žiadal úplne plnosť nových vecí na základe zmluvy, lebo vedel, že je synom Abrahámovým, je dedičom Abrahámových požehnaní. Vedel to, úplne oddelil sa od minulosti, cítil to, že je treba uzavrieť minulosť. Je treba za tým spraviť hrubú čiaru, potom už to meno neznamenalo nič. Ale dovtedy stále znamenalo veľmi veľa, lebo robilo obrovské limity. Možno sa dal aj premenovať. Minule som sa stretol s jedným bratom, bol som prekvapený, oslovil som ho tak, ako som ho poznal a on môže mať viac ako 30 rokov, neviem koľko presne, 32 rokov má a hovorí, že ale ja už sa tak nevolám. A hovorím, že nie. A hovorí, že nie, že v lete som sa premenoval. Víš, aké si dal meno? Viktor. Víťaz. Hovorím, že fakt? Že hej. Tak hovorím, že teší ma. Ja som Adrian. Vôbec som to nevedel. Mal toho dosť. Nechcel už sa volať starým menom. Neviem prečo. Hovorí, že to meno nikdy nemal rád. Celý život. Chcel ho zmeniť. Tak sa z toho oslobodil. Vďaka pánovi. Jeho Boh požehná. Jabez urobil to isté. Uzavrel minulosť, teraz netreba zmeniť meno, dobre, nemusíte si všetci dať nové. Ani ja si nedám. Aj keď nemám byť na čo hrdý, Adrian je podľa Hadrianus, to bol veľký prenasledovateľ kresťanov, ale... A ja som mal iba katolíckych. Svätý inkvizítor. Ale nebudem si meniť meno, zatiaľ mi to pán neukázal, že to je treba urobiť. Teda není to potreba, ale je treba urobiť tú hrubú čiaru, treba uzavrieť minulosť. Jabez urobil presne toto. Prišiel na to, žiadal to od pána, pán mu to dal, prišla na to Božia milosť, uzavrel to obdobie, lebo môžu byť veci, ktoré aj my sme nezapríčinili, že človek sa stane takou obeťou udalostí a hriechov rôznych iných ľudí. Môže sa, ale to je treba, lebo aj horkosť je hriech, že aj človek nemusí zapríčiniť sám vlastnými vecami, iba sa dostane do víru takých okolností, ale predsa, ak toto nosí niekto v sebe, je treba toto vyhodiť zo seba von. Treba oddeliť od seba minulosť, treba uzavrieť obdobie. Môže byť to, že nevedomky človek urobí veci, urobí hriechy, ktoré ho ťažia, ktoré ho limitujú. A keď cítiš to, že vždycky, keď ideš k Bohu, ťa to limituje a sú tieto veci pred tebou, mne veľakrát sa stávalo, mal som také obdobie, ktoré v podstate dalo zrod toho, ako dneska slúžim. Trvalo to 3 mesiace, veľakrát som vám to vravel, skrze požehnanie a prekliatie od Dereka Princa na mňa toto prišlo. Tak sa ma Boh dotkol, 3 mesiace som žil ako v oblaku. A ja veľakrát som ako v oblaku, ale tam som bol ako v obrovskom oblaku. Tam som bol úplne ako v inom svete. A 3 mesiace to trvalo. Cítil som, že úplne sa uzavrela moja minulosť, lebo tam sa to stalo a potom veľakrát, aj keď som sa stretol so starými priateľmi a oni začali rozprávať o mojej minulosti, dovtedy som to nemal rád, stále som mal výčitky svedomia z vecí, ktoré sme spolu stvárali. A keď toto prebehlo vo mne, tak keď o tom rozprávali, som sa na tom smial.
Lebo tak mi to prišlo, vôbec som už nevnímal, že sa to vzťahuje na mňa, ako keby rozprávali o nejakej tretej osobe. Tak som to cítil, lebo naraz úplne som sa od toho oslobodil, Pán ma z toho vytrhol a tak som to cítil, že so mnou to už nič nemá spoločné. Preto som sa na tom vedel zabávať. Už som viacej z toho nemal výčitky svedomia, lebo úplne som pochopil, že ja som nové stvorenie v Kristovi. Všetky spojenia, ktoré by sa na to sťahovali, všetky tie puta, tie reťaze sa pretrhli a vďaka Pánovi ja som chodil v plnosti nového života. A som za to vďačný. Doteraz toto je vo mne, je veľmi málo vecí, ktoré keď ma napadnú, tak si hovorím, že fú, že dobre, že ma Pán z toho vytrhol. Veľmi málo je takých vecí, sú ešte také, není ich veľa. Verím, že najneskôr v nebi aj tých sa zbavím. Ale sú predsa také veci, ktoré nie sú veľmi dobré, ale je ich veľmi málo. Možno na prstoch jednej ruky by som ich spočítal. Ale predtým veľakrát to bolo. Bol som v bohoslužbe, zdvihol som ruky, prišla Božia prítomnosť, aj som cítil, že sa ma Boh dotýka, naraz rôzne obrazy z minulosti predo mnou sa vynárali a tak ďalej. Alebo keď som sa chcel zmodniť, tak začalo sa to vo mne vynárať a cítil som sa nie smelý, že idem k Bohu ako mladý lev, ale cítil som sa tak, že idem taký zbytý. Nebola tá smelosť vo mne, tá odvaha, lebo naraz minulosť sa predo mnou vytvorila, vystúpila, bola pred mojimi očami a ani neviem, kde sa to bralo. Démoni toto robia, diabol to so mnou robil a ani som nevedel, kde sa to berie. Mal som odpustené hriechy, bol som pokrstený vo vode, hovoril som v jazyko a tak ďalej, ale bolo to predo mnou a nevedel som sa toho nejako zbaviť. Pán ma úplne oslobodil, teda čokoľvek je takouto limitujúcou vecou, je treba sa s tým vysporiadať, je treba to predniesť Pánovi, a aby nastalo toto oddelenie, aby bola hrubá čiara, aby sme bežali s novou silou ďalej. Amen. Teda je dobré, aby sme uzavreli minulosť, aby bola táto hrubá čiara, veľa príbehov je, v sudcoch, tamto je znovu a znovu. Oni dobre sa rozbehli, potom zase zvláštnení, potom začali sa ukazovať tie problémy, už vyšli z Egypta, ale znovu do hriechov, ktoré už dopredu, už predtým s nich činili pokánie synovia Izraela, znovu a znovu do nich padali, uctievali cudzích bohov a tak ďalej. Kniha sudcov, tá úplne to ukazuje, že išli takto. Až keď prišiel Dávid, zmenila sa na dve generácia krivka, lebo išli takto. Ale nenastal ten bod zlomu, že prišli na horizont a išli dole, ale pokračovali ďalej. Vďaka Pánovi. To je fantázia, nie? To je to, čo chceme, že nechceme prísť na horizont a nechceme prísť na ten vrchol kopca, za ktorým ide údolie. A vždycky nejaké je, ale môže byť aj také. Môže byť aj takto, že ja. Nech Pán dá, aby bolo také, nie? Vďaka Bohu. Nech nás Pán požehná, nech vystrie na nás ruku. Teda je treba pevne sa rozhodnúť preto. Je treba pripraviť na to svoje srdce. Teda spravíme na bohoslúžbe, aby nebral nám to veľa času. Dáme na to jednu bohoslúžbu. Nebudeme robiť špeciálne zhromaždenie na to. Viem, že v Hite robievajú špeciálne zhromaždenie. My to spravíme v rámci bohoslúžby. Aj v minulosti sme to tak zvykli robiť. A preto to spravíme, aby sa vyčistilo naše videnie. Napríklad to, čo som chcel prečítať, sudcov 6, tam si to môžeš pozrieť. Keď uzavreli minulosť, za tým nasledovala jedna vec. Boh začal jednať s jedným z nich. Bol to Gedeon. A on aj tak musel ešte poraziť rôzne pevnosti vo svojej mysli, ktoré boli v jeho myšlienkach, aby mohlo prísť úplné oslobodenie. Ale tam to začalo, keď vysporiadali minulosť, Boh začal s nimi jednať ohľadne budúcnosti, aj ju získali, vďaka Pánovi. Amen. Že to je veľmi dôležitou vecou, teda nech Boh ťa požehná a netreba ani veľmi ísť na to, teraz robiť nejakú hlbokú psychoanalýzu, že na, o tom to vôbec nie je. Je treba sa rozhodnúť, uzavrieť minulosť a dovoliť Svätému Duchu, aby tak, ako on chce, aby s tebou jednal, keď sú veci, ktoré ukáže, nech ukáže. V stredu prečítame aj tie katalógy hriechov špeciálne, lebo minule som to ukázal, jedna sestra do toho sa pozrela v stredu a hovorí, že aj toto sa ma týka, aj toto sa ma týka, aj toto sa ma týka. No a čo, Pán je dobrý. Mňa nie, vďaka Bohu, už ma oslobodil. Ale kým ma Pán neoslobodil a ja by som takto išiel rád za radom, by som fajkal a tak ďalej. Teda, ďaká Bohu. Pán je dobrý. Amen.